Summer Icons. 250 korún. Ktoré sú ešte dobré onej? Plamienok, to je kurz. To nepoznáš tie týmy, tak si nekupuj ich ikonky. To je... Mám výzby 20 10. Tam neonanoj zase. Počkať, nie, už mám 30. Čo sa deje? Kráva. Budeš za hadicu? Kto bude tančisko? Ty. Tak idem Jarvana teda. A ty a Matúš. Right. Matúš ako support tančisko. Cool. Cool. Však treža Leona. Čo to je s tými hadicami na hlave? Hej. Všetci ho pikujú, všetci ten skin pikujú, keď je ho Jarvana na turnajoch. Aspoň čo som ja vidím. Trotlo jedinou. Za chvíľu bude cool hrať bez skinu. Tie ostatné sa ti nepačili, ale Scorched Earth áno. Tento má iné particle animácie. Ostatné je rovnaké. Keď už takéto veci sleduješ, tak je. Yeah. Aj Lux si kúpil len preto, lebo má iné animácie. Väčší laser, hej. Hezký sa mňa ľubí. Ja už neviem, prečo nemáš Steel Legion Garena. Je úplne brutálne. Mne sa páči Ruged, opravde. Čo vidí? Taký istý. Ošarpaný, ošupaný. Má ťažké lightningy. Veď hej, ale vyzerá ako... Warhammer, 40 tisíc. Som hral proste jednu hru, bol tam Steel Legion Garen, hneď som vedel, že na ktorú lineu mám ísť. Som vyhodil one... Aše som vyhodil zo spodu, že ne. A išli sme. Aše Garen bot. Steel Legion Romy. Či Lux Garen. Steel Legion. Pec, sme si to rozjebali na sračky. Ale je drahší ten Steel Legion Garen, by the way. Nejaký 1300 stojí, tak ich môžem nasrať. Hovoríš, nekomu, kto si kúpil onu. Custom Summoner ikonku. Aha. Right. Tak, tak custom, je to... To sú tie alternate? Alternative? Či... SK Gaming, ty pohan. Čo to je SK Gaming? Ne. Not about the money, it's about sending the message. Víč ma čo za... Tiež custom. Oni mi kradnú internet, mám 40 ping. Dammit! Neviem, či to je oni. Ninjas in pyjamas. Či nejak sa volajú. Čo? Ten tým, ktorého logo má on. Preto len zvy musím hrať predsa trošku inak to. Ja som ho hral ako tanka najprv a potom zistil, že... Predsa musí ísť Bruiser. Koho majú junglera? Nautilusa? Pardonník. 30 seconds until minions spawn.
No poďme na to. No choď. Ty saportisko. Minions have spawned. Čups. Zle mokr. Rozmýšľam, či stýlnem aj jeho blue, alebo red, alebo... Asi ťažko. Asi hej, kašľam na to. Keďže už ho dali. Dali red ako prvé? Blue. Ale tak red som mohol stiať, lebo som mohol smite pass, vieš. Je red. Mhm. Toto treba dohodnúť a ísť tam viacer, to nemôžeš onak. Oh, to je dobre. Idem. Myslel som si, že pôjdu invade oni. Alebo pe... Bacha tam dole. No to nie je dobre, som zaostávam. Idem po ňu skočiť. Idem. Môžeš. Ty si kde mal healthy? Neviem, ako mi tak rýchlo haukli. To bolo zaujímavé, ale na najvyš. Ty si išiel s full healthami? Mhm. Ja nechápem, ako ma to rýchlo dalo. Haukol som ako nič, ja viem. Čo? Neviem. Haukol? No že puf. Da buf. To som ešte nepočul. Jebe. To slova ty točíš. Mohol si vyfučať? Tak som vyfučal. Haukol. Lahnúť alebo zažvať alebo ja neviem čo. Koľko všetky lany sú potlačené, nemám kde gunknúť. Poď na stred, ale zo zadu. OK. Už nemá flash, ale ani ja. Pozor, pozor, tu je bazerant. Bež. Minul som si flash, tam je hrubá stena. Tebe som to chcel nechať ten kill. Však ale... Kurva. Prehrávame o 2 killy, tak je to jedno. Môžeš zostať v strede. Keď nemáš farmu. Nechám. Bolo za minútu.
kokotina. Chod na blu. Opa, no skoro. Varda. V hornej polovici. Bolo za 10. Chceš ho ty? Či ty máš? Ja mám tvoj red. Red s druhým listom. Takže ho môžem zobrať? Ne, berem si ho. Treba vám dole pomôcť tam a to všetko, čo tu dávate. Chod na stred, ale cez vrch, tá ďalta. Jo. Varda vypršala. No je tu Vardu, ale vypršala. No poď. Ty prvý. OK, idem. Dobre. Aspoň, že niečo dávame. Máme tu troch. Idem dole. Nič kranem korunky. Majú tam reveal ward, kde ste. To je jedno. Menej mi to dobre ide. Neviem, prečo si tam išiel. Keď ja som sa stiahoval akurát. No neviem, však sme tu boli 4 a reku, že však to je jedno, že tam je Varda, tak ideme do nej. Kokot. Nečakáte na ambush, keď ho tam... Ideme do ní. Ostan tu, Lukáš, idem preč. Bacha. Ten Twitch bude taký feednutý, že doví. Ale pingujem mu kokotovi, aj tak si mi dá pozor. Jeho bonfli a on zabil niekoho. Nautilus v strede. Poď sem, Lukáš, rýchlo. Mám malo životu, Mario, ale úplne maličku. No, je to nič. Ako keď chceš, môžem ho, ne? Už nie. Keď by prišiel. Už nie. Dano ti píše, že svetlo na čelo je super. Ešte nechce aj kokot. Dva v strede. Bacha dole. Uvidí Nautilus. Pustí pazera. Nemám ho bar... Ani jednu.
aký som slabý, Nautilusa tu mám. Asi ide zase dole. Bacha na Nautilusa. Idu hore. Dobre. Idem tam. Ešte kúsok. Netrafím ani jedného do piče. Uf. Modrý blue buff. Sekundu. Idem. Dávaj. Mám. Nik. Zabij ich. Daj tam. A nebol na hodu každých 7 minút buffy? Či to bol drak 7 minút? 5, 6, 7. Čo som to chcel kúpiť, boha? Magic Resist, ale ne, neviem. Potrebujem tieto botasy, ale nie tieto. Asi dali draka. Aj? Hej, lebo chyba spodok a vrátili sa zo stredu dva. Nie, spodok tam bol celý čas. Aj, bávaj. Poď na Lux. Nemôžem. Trom ty topánočky si... No, počkaj, ja ti uchýlim. Poď. Je tu draga hanaj. To pomeň na ňo. Počkaj ešte. Twitch. Vardu tu maj. Juj, stáut. Kde si Lukáš? Tu som. Majú tam Vardu, ale tak... Majú tu Vardu. Ule. Máš smite? Nie, po nej. Hej, mám. Hej. Poď. Môžem ich odfúknuť a ideme do nich? Šena zabi. A oh, fuck. Nautilus. Moje, preč? Ja som úplne low páni, tak ja utekam, sorry. Preč. Nebude tu low. Vejna tam ešte máme. Piče. Preč, Lukáš, ty už si tu nemal byť, kurva. Unstoppable. Purple team's turret has been destroyed. Niekto ešte len tlačí hore. Skoro. Furt si tu? Mhm. Čo tu robíš to piče, vypadne som ti povedal. Okay. Si sa mal dvakrát vrátiť s plnými heltami, kurva. Takže tieto botičky som potreboval. No, tak ideme, nepráňajeme.
Do stred. Už som hore. Purple team's turret has been destroyed. Dobre. Nemáš vardu? Asi ne, že? Má som špinu, ne nič. Bacha, lebo dobehnu sem. Takže. Ne. Šen. I got this. A nezabil som ju, man, ty si ho zabil. Nemám, ono je damage ešte, ja som išiel na manu. Bacha, ma tu už idem preč. Leží, Matúš, leží. Už idem ja. Štyri ostreže. Vejn nám tu rejpí. Vidíte ho nejako? Pošnite stred. Je tam úder! Lukáš, ty si ma prihontá, nepočúvaj. Pre niektorých to tak možno vyzerá, ale je to tak. Ale je to tak? Ja, strelil som. Tak sa zobrať ja? Je to tvoje. No čo robíš? Však nemám damage ja. Ty vole, čo bolo pre bohavárne? Majú všetci flash. Nevieš? A viem. Takéto veci sa má pýtať. Peniažky! 96 korun. 4 a strede. Luk zaspala. Jo, ale aj tak mám bol. Kurva. Čic, Mario, ako je to možné? Čože, toľko mu chýbalo. Dajte vežu. Tu si robí srandu, ty kokos. Koľko mu stalo? Bú asi jeden hit. Stalo 5. Oh, fuck se. Dobre.
Kurva, asi ma chytí. A ne, v pohode. Máš to? Hej, hej, tu sú. Lux, bacha. Choďte po Lux, po Lux! Udír. Neviete ani Lux dať. Píske útky rozhodne. Nemám one. Life, musím si kúpiť túto vec. Protection. Panika. Poďme ďalej, keby tu bol Lukáš. Už mám 4 smrti, už sa musím kľudniť. Hrať opatrnejšie radšej. Ježišmarja, vej na čo robí. No poďme. Push it to the limit. Vežu. Budem zvrdiť hrať, keď tam budem. Na ultimu. Nejsú creepy. Áno. Nee! Fuck! Je odpaliť a Luxa, neodpaliť. No kill. Už rozjeb ten bol, keď stojíš pri ňom. Piči. Nechce som ono... Dobra. Ik. Draka vardni. Niekto. Matúš. Idem. Pardon. Ešte raz. Šen. Nechcem tu byť. Ty sa držíš niekoho. Choď furt s tou onou vejnou alebo... Do prdele, ja vôbec neviem používať fleše.
Čo sa mi za tebou. Ja som počúval Matúša. Počúval alebo nasledoval? Aj. Veď... Bardoval som, čo je? Trojem creepy do fucka, ja nemám nikde nič. Choď dole, alebo už tam je henten. Ostaň sa. Takže toto, že už tam išlo. Ne, Lukáš, preč. Ať už slyšel. Hore chod, Lukáš, ja dojdem potom. A chyba tam to. Nehodí farby. Tu je. Tu sú všetci. Ja ich nalakám. A ja ich nedám všetkých štyroch. Koľko máš IP? 413. 400. Aha, tu není väža. No, veď to. Mal si tam ostať, Lukáš. Myslíš? Ježiš, čo robí? Vedne tomu negriska. To je joke. Tiež som zlý. On išiel v strede. Idem pušnúť spodok, choďte v stredvi. Idem. Máme Jarvanovi by sa to číslo malo pokrytie smrti zvyšovať v mene. Už sú one, už sa oživili. Choďte, neviem kam. Tu oživnutí. Skrám, idiec. Je baga. Brothers and sisters. Varda. Sú tam traja, Lukáš. A neber na dne. Až teraz. Daj. Ste dva na štyroch. Hore je Lux. Čakáš, že ten autil zúšil? Nemusím pušovať, idem na stred. Stred? Dávame. A choď pušnúť toto, Lukáš. Pomoc! Idem hore teraz, parmi. Kokot. Rampage.
Očekaj, Matúš. Ježišmarja, čo idem sledovať? Mal si pušovať, Lukáš. Čo, top? No, top. Topi. Pravda, som čisto. Trupik. Trupik mal pušovať, no. Mám ísť do Guardians Angel už teraz, lebo radšej neskôr. Môžeš ho ty kde, nelen do... Hej. A dám ho teraz. Takéto veci sa pýtaj v škole, ale nič teraz. Kde sú nejakú vladu? Išli na draka. Čo? Slyš. Prečo majú taký dobrý timing na draka? Ne. Berem späť. Ale idú na draka, ja tu šen. Poviem mi. Tu viacerí. O, ježišmarja. Chodte. Ideme, ideme, ideme. Skoro si ho pomohol. Krivo. Trošku nevadí. A tady ulti je celkom husto, má celkom dobrý range. Ste sami, bacha. Kde sú naše creepy dofak? Už to nie je až také dobré. Preč? Preč? Áno, lebo zomreli henty. Ale sme ich odlákali, pozornosť. Ideme top. Stále si umreli. My sme umreli a my sa respavneme ich vežička. Stanem, nestanem. On tam išiel do piče. 20 sekúnd. To je dobrý nápad, engageovať. Poďme hore. Bol tu veľký rozhovor. Idem. Choď prvý. Bude hýba. Čo robíš? Do. Však ale Lukáš vôjde do kríku, stojí tam Nautilus, ty kokot, sere tam a nič a ide ďalej. Ježišmária. Však ale Guardian Angel, hej, nech sa... To si oné? O, aj tak, ty volen. Si klikol, ty kokot. Ale ja som nejako lagol teraz, počúvaj, po pravde. Áno. Odever Mario. Kde v kriku bol Nautilus? Vrajím, že hore je Nautilus. Tuto stál, však hovorím, že choď prvý, prešiel si cez neho. Tuto pingu je tam. Áno, ja som nič nevidel. Áno. A voda. Čapíče sa mohli, ja prvý potom. No jen. Nevadí. Purple team's inhibitor has been destroyed. Baron. Purple team's inhibitor has been destroyed. Dal som inhibit. Hibita. Zastal sa na blue, Lukáš.
Ponáhaj. Ty si... Nevadí. Pome. Ja som šan. Zvú rodinu. On by pozeral veľa oných turnajov. Hej. Ja som presne vedel, že čo mu ide. Bacha, Nautilus chýba. Idem hore? Nie. Hore, hore! Ale si ho zase nevšimneš. Vidíš, čo robí hej ten. Hen. Pojebali killstile, pojebali celú hru, nič nerobí. Koľko som ti dával ešte aj killy v strede. Som nechal ti lux. Ale však teraz mi Matu zjebal všetky. Hen aj to. Čo to sa tam som už ani nebol. Fakt, ja už som to backoval. Á, do keľu. Ja to už nemôžem dajovať, čak nemám životy. Ale inak by som išiel. Však už tu nič není. Myslím, že už to vyhrá, to nie je. 600 AP. Hodím bublinu, počkaj. Nemám 50 kor. Dovolúžasné. Ta Lux bola iná zlá. Mhm, dosť. Ona niekedy aj stala, nechal aj ty na spodku, no ty na spodku boli dobrí, lebo chodil ten Nautilus gankovať. Mhm.